A sme tu opäť. Vitajte, sledujete ďalšie video z dielne Toyota TV a ste na mieste, kde sa dozviete všetko zo sveta Toyoty a jej technológií. V predošlej epizóde sme sa pozreli bližšie na hybridy a dnes nás čaká Toyota a elektromobily. Toto je DD, na Toyote sa vozím a na dnešné natáčanie sa veľmi tešila. Tešila? A áno, tešila. Sice v elektromobiloch sa veľmi nevyznám, keďže moja Jarka je hybridná, ale som zvedavá, čo nové sa dnes dozviem. DD, nezabudla si niečo? Jaj, a toto je Dejvo, testuje auta v Autogratise a tam sa elektromobily riešia stále viac a viac. No, a preto som to vymyslel takto. Ja dnes budem mudrovať a ty budeš žasnúť. To si nemyslí. Aj ja som si na dnešok niečo pripravila, tak vítajte pri sledovaní. Toyota na vlnu elektromobilov naskočila o niečo neskôr, a to konkrétne s modelom BZ4X. Nevsádza totiž všetko len na jednu kartu. Zakladajú si na tom, že ponúkajú širokú škálu pohonov od hybridov až po vodíkové autá. Lenže pozor, oni to neflákajú a len prednedávnom predstavili toľko rôznych elektrických modelov, že až. Elektromobilita je pritom veľká vec. Také auto na baterky je síce na kúpu o niečo drahšie, ale elektrina je lacnejšia, netreba meniť oleje, filtre. Jednoducho, keď si už takéto auto kúpite, tých výdavkov bude počas jeho životného cyklu menej. Ja neverím, že toto sa... A dočítala som sa, že ak máte napríklad fotovoltické panely, tak viete v podstate väčšinu roka jazdiť zadarmo, vďaka elektrine zo slnka. A taký ten predsudok, že musíte niekam ísť nabíjať auto a pol hodinu sa nudiť, vlastne úplne opadne. Lebo budete nabíjať doma alebo v práci. A to už si načal prvý bod nášho dnešného videa. Nabíjanie. Ak si kúpite elektromobil, najrozumnejšie je nabíjať doma alebo v práci. Teda na miestach, kde by ste aj tak museli byť a tým pádom nečakáte a nestrácate čas. Pri pomalom nabíjaní sa šetrí baterka a stojí vás to naozaj len pár centov. No a potom, keď sa vydáš na dlhšiu cestu, môžeš sa zastaviť aj na rýchlo nabíjačkách. A tie dokážu napríklad takúto Toyotu BZ4X nafulovať z 10 na 80% za menej ako pol hodinu. Počkať, ale prečo iba na 80%? Tak sa to udáva. No dobre, ale prečo iba 80%? Tak poď vysvetlím ti. A hľadáš niečo? No kľúče. Že môžeš použiť aj MyToyota aplikáciu. No to je v inom videu, daj to sem, prosím ťa. Predstav si, že tie elektróny, ktoré tečú do baterky, sú ľudia. A baterka je hľadisko v divadle. Máš? No a tí ľudia majú lístky iba na voľné sedenie. Takže keď prichádzajú do prázdneho divadla, miesto si nájdu ihneď. Ale keď už je v sále kopa ľudí, každý ďalší človek navyše to miesto hľadá a až potom si sadne. Takže to znamená, že čím je baterka plnšia, tak je nabíjanie pomalšie? Presne tak. Čiže doplň, aby si na rýchlo nabíjačkách nemala nabíjať a aj preto sa udáva len čas do tých 80%. No také tie bežné nabíjania, tie by si mala robiť skôr striedavým prúdom a nižším výkonom. Jednak kvôli nižšej cene elektriny samotnej, ale aj kvôli ochrane batérie. Aj keď na tú ochranu tu máš rôzne systémy. Dobre, takže to máme pomalé nabíjanie. To je tzv. AC-čkové, čiže striedavým prúdom. A potom rýchle nabíjanie. Čiže DC-čkové jednosmerným prúdom. No dobre, ale čo poskytovatelia na Slovensku, je ich viac? Toto sme mali v scenári? Neviem. No dobre, lebo si mi nahrala. Na Slovensku skutočne máme dosť poskytovateľov a ak nabíjaš často na komerčných staniciach, oplatí sa ti mať u nich paušál. To je podobne ako s mobilom. Zaplatíš nejakú sumu a máš v nej predplatené kWh, ktoré môžeš míňať. No dobre, ale teraz otázka. Čo ak mám slovenského poskytovateľa, ale chcem nabíjať v zahraničí? No, aby som ti odpovedal jednoducho a tak trochu aj toyoťacky, vtedy sa ti oplatí mať nabíjaciu kartu od Toyoty. Ak máš slovenského poskytovateľa, v zahraničí platíš za nabíjanie viac. A niekedy sa dokonca stáva, že neplatíš za elektrínu, ktorú si odobrala, ale za každú začatú hodinu, ktorú na nabíjačke stráviš. A to vie byť celkom nevýhodné.
Toyota je nadnárodná spoločnosť a tak si vytvorila celosvetovú sieť Toyota Charging Network. A ak nabíjaš cez ňu, teda s kartou priamo od Toyoty, nabíjaš podľa podmienok na danej nabíjačke. Čiže niekde aj podľa stráveného času to hej, alebo väčšine prípadov skutočne len za nabité kWh. Takže ideál je mať kartu Toyota Charging Network. Dejvo, kde si? Dejvo. No, ja by som odporúčal dve. Jednu od tvojho domáceho poskytovateľa, pretože ten ti na svojich vlastných stojanoch dá samozrejme najlepšiu cenu. A potom druhú na cesty, ako hovoríš, Toyota Charging Network. No a vedela si, že keď si kúpiš nové elektrické auto Toyota, automaticky ju dostávaš? Stačí si ju len spojazniť v tvojej obľúbenej aplikácii My Toyota. Vieš čo, ale dnes si ma poriadne vysilil týmito informáciami. Bola ich kopa, čo? Tak utekaj ich tráviť a vy si nás naláte opäť pre ďalšie informácie o tom, ako vyťažiť zo svojej Toyoty čo najviac. Počkaj, to mal byť akože odchod, nie odchod autom.